Naši deviataci prišli pozdraviť najmladších žiakov školy. Spolu sa stretli v triedách a pomáhali im aj pri tvorivých aktivitách. Prváčikovia im s radosťou ukázali, čo všetko sa už stihli naučiť. Najmladší sa pýtali najstarších a naopak. Nechýbali úsmevy ani zvedavosť. Na záver dostali prváci záložky, ktoré pre nich deviatoci vlastnoručne vyrobili. Malá spomienka na spoločné chvíle a priateľstvo medzi najmladšími a najstaršími žiakmi školy. Základná škola Lipová, miesto, kde sa učíme, pomáhame si, rastieme spolu.